Vyskytol sa nový nezničiteľný chemický prvok. Prvok. Žena. Vomanium. Chemická značka. Vo. Atomová hmotnosť 54,6 kg alebo v rozmedzi 40 až 200 kg. Polčas rozpadu priemerne 72 rokov. Podľa zaobchádzania až 80 až 85 rokov. Výskyt vo väčšom množstve, hlavne v obývaných oblastiach. Základné fyzikálne vlastnosti. Povrch obvykle pokrytý farebným filmom zloženým zo zmesi iných chemických prvkov. Bod varu je veľmi nízky, na druhej strane ale mrzne bez akejkoľvek známe príčiny, topí sa pri špeciálnom zaobchádzaní a horúca je pri nesprávnom použití, vyskytuje sa v rôznych stavoch od panenského kovu až po vyťaženú rudu. Poddajná je pri aplikácii tlaku na správnom mieste. Čistá vzorka má v prirodzenom stave ružovú farbu, avšak v blízkosti kvalitnejšej vzorky sa farba mení na zelenú. Vykazuje periodickú nestabilitu v závislosti na lunárnom mesiaci. Základné chemické vlastnosti: výborne priťahuje zlato, striebro a väčšinu drahých kameňov. Spontánne exploduje bez predošlého upozornenia a akejkoľvek známej príčiny. Nerozpustná v kvapalinách, ale jej aktivita sa zvyšuje po nasýtení alkoholom. Zo všetkých známych prvkov najlepšie redukuje peniaze až pod nulovú úroveň. Možné rizika spojené s užívaním. V neskúsených rukách veľmi nebezpečná, takisto je nelegálne a životu nebezpečné vlastniť viac ako jeden exemplár. Je však možné spravovať viac exemplárov, ktoré sa nachádzajú na rôznych miestach a nie sú spolu v priamom kontakte. Má veľký vplyv na psychiku človeka, väčšinou negatívny až zničujúci. Iba vo výnimočných prípadoch u duševne chorých ľudí došlo na prechodné obdobie k miernemu zlepšeniu ich zdravotného stavu. A aké je bežné použitie? Zväčša len dekoratívne účely, obzvlášť v športových autách, môže však byť dobrou pomôckou pri relaxácii. Avšak najpraktickejšie veľmi efektívny čistič, varič a žehlič.